Milí bratia, milé sestry, ešte prvne, než otvoríme Bibliu, a aby som rád tak trošku uviedol ten myšlienkový pochod, aby ste rozumeli, že o čom je poďakovanie za úrodu, respektíve ako to ja vnímam. A to, čo som hovoril v úvode trošku, že asi už v dnešnej dobe nikto z nás nerieši, že ideme robiť žatvu. Hej, že asi nikto z nás nemá lány obilia na záhrade alebo niekde nasadené a teraz musí riešiť to, že ideme robiť žatvu, potom to obilie treba vymlátiť a treba ho zaviesť niekam do mlyna, premeniť na múku. Či? Neviem. Ak sa mýlim, tak ma vyvedete z omylu. Hej, vidíte ruku, povedzte, že ja som robil toho roku žatvu. No a ono, v rámci tej našej cirkvi a tých príležitostí, to poďakovanie za úrody, ešte tam malo byť, že zeme, tak to máme oficiálne nazvané, poďakovanie za úrody zeme, je práve k tomuto smerované. A hoci teraz dnes nepoužívame náš spevník, ale tam vzadu sú, a keď si otvoríte, tak piesne 362, 363, 364, 365, vďaka ti za žatvu Bože. Hej? Ale reálne, kto z nás má s tým skúsenosť dnes? No, a tak som si uvedomil, že áno, dnes tá skúsenosť je trošku iná. Ja som sa pýtal na náboženstve minulý týždeň, že deti na prvom stupni, Helenka, dávaj pozor. Som sa pýtal, že deti, odkiaľ sú hranolky? Viete, odkiaľ sú hranolky podľa detí z prvého stupňa? Z mrazáku. Hej? A keď ste povedali, že nie, hranolky sú zo zemiakov, povedali nie, pán farár, hranolky nie sú zo zemiakov, hranolky sú z mrazáku. Hej? Čiže to je dnešné vnímanie nás, dnešných ľudí, tu, kde dnes sme, a tak bavíme sa o poďakovaní za úrody, tak musíme si uvedomiť to, že tam asi patrí nielen tá žatva, hej? A nielen to všetko, tie dary, ktoré máme na oltári položené, hej? Je tam chlebík, je tam zelenina, je tam nejaké víno, tekvica, niečo zelené, hej? Ale do toho patrí možno aj ten mrazák, ktorý, vďaka Bohu, máme plný, každý doma. Do toho možno patrí, ja si to uvedomujem, napríklad, keď pristane pekný steak na tanieri. Že, Pane Bože, vďaka ti za úrodu. Hej, lebo to je svojím spôsobom tiež nejaká úroda. Alebo keď máte možno klobásku na tanieri, hej, to takú liturgiu nemáme, že Pane Bože, ďaká za klobásky. Ale reálne, ak by Boh nedal, rozumiete? A teraz, jak o tom hovorí, tak sa pozerám tam do detského kútika a tam si tiež môžem povedať, Pane Bože, vďaka za úrodu. Hej, lebo tam nám rastie budúcnosť tohto zboru, v tom detskom kútiku. Čiže, keď dnes ďakujeme za úrodu, tak prosím, máme na mysli nielen to, že niekde je nejaká žatva. Viete, lebo ja ešte pochádzam z dediny a z takej, povedal by som možno až sedliackej rodiny. Ja keď som bol tuto ako malý Tomko, alebo malý Krištofko, tak u nás bola obrovská záhrada, tam, kde sa dnes moje deti chodia hrať do piesku, tak tam kedysi bola hnojová jama a tam sa akože sadilo a bola tam veľká záhrada, boli tam lány obilia a napravo boli lány zemiakov. O rok to bolo opačne, hej, že sa to vymenilo navzájom. A to ešte nestačilo, tieto lány. Moja babka si ešte zobrala 25 árov záhumienky, hej, kam sa chodilo. A bolo treba dopestovať toho strašne veľa, pretože doma sa chovali sliepky, kačice, husy, kurence a 4 prasiatka. Hej, čiže takto som ja rástol ako malý chlapec na dedine. Čiže ja si ešte pamätám, že keď bola žatva a prišiel Ujo s Fergusonom a zobral ma do kombajna dovnútra, keď sa tešili, že kedy príde kojban, sme hovorili ako deti, že bola žatva, takže ja to ešte mám zažité, čo to je tá žatva. Ale sám si uvedomujem, že už žijem v dobe a moji deti žijú v dobe, kde tá žatva už je nám možno obrázok, hej, niekde na internete. A keď ďakujeme za úrody, ďakujeme aj za tú žatvu, tak myslíme na to, že tá úroda, alebo to, za čo ďakujeme, sa prejavuje aj v mnohých iných spôsoboch. Že to nie je len o tej žatve, nie je to len o chlebe, ale je to naozaj o mnohých daroch, ktoré nám Pán Boh dáva. A ja by som teraz rád prečítal jeden príbeh. Príbeh o uzdravení Námana zo Sýrie. On bol malomocný. Ja ho nechcem čítať celý, lebo tu sú 2 kapitoly a to by sme tu boli strašne dlho. Teda neviem, chcete to byť tak dlho? Lebo ho môžem čítať aj celý. Ale ja som z neho vybral záver. Akože ten úvod je o tom, že v Sýrii bol veľmi vysoko postavený vojvodca, volal sa Náman, ale bol malomocný. Hej? Čiže to je taký boží humor, by som povedal. Je človek, ktorý je veľmi vysoko vážený, veľmi vysoko postavený, zároveň je akoby znížený tým, že je malomocný, malomocenstvo dnes lepra.
A v tej dobe to bola smrteľná choroba. Kto bol takto chorý, tak vedel, že to príde a že ja raz zomriem, skôr či neskôr. Fakt je ten, že ľudia to v tej dobe nevedeli riešiť. Nevedeli, čo s tým. Jednoducho, takíto ľudia boli vykázaní zo spoločnosti, do izolácie. Zažili sme izoláciu počas covidu. Boli vykázaní do izolácie a tam potichu čakali, kedy umrú. A zrazu tento Náman dostáva svetielko nádeje, je to Náman zo Sýrie, že keby si šiel do Izraela, tam je taký prorok, konkrétne prorok Elizeus. Je to Boží muž, ktorý v rámci Božieho slova Biblie urobil najviac zázrakov v mene Božom. Viac urobil už len Pán Ježiš, ale on bol Boží syn, Toto bol človek, prorok. Urobil najviac zázrakov v Božom mene, čiže naozaj to nie je hocikto, ten prorok Elizeus. A tento Náman v Sýrii sa dozvedá informáciu, že keby si šiel do Izraela, tam je tento Elizeus, Boží muž, robí veľa zázrakov, možno, že by ti aj pomohol. A tak Náman povie, že tak to skúsim a ide. A ja vám teraz prečítam, ako to dopadlo, táto jeho cesta. Náman zostúpil teda, na základe toho, že mu to Elizeus kázal, Náman zostúpil teda, pohrúžil sa 7-krát v Jordáne, ako to žiadal Boží muž, a jeho telo dostalo mladickú sviežosť. Bol čistý. Na to sa vrátil s celým sprievodom k Božiemu mužovi. Keď prišiel, zastal pred ním a vyhlásil: teraz som spoznal, že nikde inde nie je Boha, iba v Izraeli. Teraz príjmi, prosím, od svojho služobníka dar. Elizeus povedal: akože žije Hospodín, ktorému slúžim, nepríjmem. Hoď naliehal, odmietal prijať. Povedal mu: choď v pokoji. Sotva zašiel od neho kus cesty, pomyslel si Gecházi, sluha Božieho muža Elizea: veru môj pán lacno prepustil tohto sýrskeho Námana, keď od neho nevzal nič z doneseného. A akože žije Hospodín, zabehnem za ním a niečo od neho vymámim. Gecházi sa rozbehol za Námanom. Keď Náman zbadal, že za ním kto si beží, zoskočil z voza a šiel mu oproti. Spýtal sa: stalo sa niečo? Odpovedal: ale nie. Môj pán ma posiela k tebe s odkazom: práve teraz ma navštívili 2 mladíci z prorockých učeníkov z Efraimského pohoria. Daj pre nich, prosím, talent striebra a 2 sviatočných šiat. Náman odpovedal: urob mi povôli, zober 2 talenty. Naliehal na ňo, zviazal 2 talenty striebra do 2 vriec, k tomu sviatočné šaty a dal to svojim 2 sluhom, aby to pred ním niesli. Keď prišli na kopec, prevzal to od nich a skryl v dome. Na to prepustil tých mužov a oni odišli. Sám prišiel a postavil sa pred Pána. Elizeus sa ho opýtal: odkiaľže, Gecházi? Odpovedal: tvoj služobník nebol nikde. On na to: nebola zda môj duch pri tom, keď sa kto si na voze obrátil, aby sa stretol s tebou? Je vhodný čas nadobúdať si peniaze, šatstvo, olivové sady, vinice, ovce, dobytok, sluhov a slúžky? Preto natrvalo prilípne Námanovo malomocenstvo k tebe a k tvojmu potomstvu. I vyšiel od neho malomocný, biely ako sneh. Milí bratia, milé sestry, toto je príbeh Gecháziho, teda hoci som hovoril o príbehu Námana, ale viac sme tu mali príbeh toho Gecháziho. A neviem, ako vy to vnímate, ale nebol to pekný príbeh. Žiaden šťastný koniec sa tam nekoná. Keď čítame príbeh z Božieho slova, tak čakáme ten šťastný koniec. Je to dobré, ako Pán Ježiš prišiel, pomohol, uzdravil, zariadil, vzkriesil a tak ďalej. Tu nie. Viete, ten Gecházi, prečo som ho čítal? Gecházi mal úžasnú možnosť spoznať Boha po boku Elizea. Bol to Elizeov učeník, Elizeov žiak, možno nasledovník. Možno raz mohol niesť to Božie meno pred Izraelcov. Oni vtedy nevedeli o Pánovi Ježišovi, že on je spasiteľ Mesia, že nás zachránil, to, čo vieme my dnes. Vtedy to oni nevedeli. A oni spoznávali Boha na základe toho, že nejaký ten Boží muž im o ňom svedčil. Napríklad
to bol Eliáš, po ňom jeho nasledovník a žiak Elizeus. Hej. Po ňom mohol byť v tom rade Gecházi. No ale Gecházi tam, hoci mal tú možnosť poznať Božiu milosť. Spoznať Boha. Boha toho darcu. Toho, ktorý sa stará. Toho, ktorý vyliečil toho Námana. Hej, to neurobili rieky Jordánu. Ja som videl Jordán, na vlastné oči poviem vám, že ja by som sa len nevliezol, keď som ho videl, ako vyzerá ten Jordán. To bolo také kakao, že naozaj, ja by som tam neliezol, nech som moc ako chorý. No a to nie Jordán uzdravil toho Námana, ale Boh. A toto Gecházi mal možnosť, mohol toto vedieť. Vďaka prorokovi Elizeovi. Avšak pre toho Gecháziho zjavne bol ten dar prednejší ako darca. On neváhal ísť, dobehnúť toho Námana, neváhal klamať, vymyslieť si báchorku o tom, že prišli nejakí dvaja na návštevu a tak ďalej. Preto, lebo, viete, v očiach mu chcel mať ten majetok. Keď si predstavíte, pamätáte si na Kačera Donalda? Tam bol strýkodrž groš a vždy, keď prišla nejaká minca okolo, alebo keď videl niečo zlaté, tak sa mu v očiach také doláre zjavili a tak mu tam behali. No tak si ja predstavujem toho Gecháziho, že tiež mu tam tie doláre v tých očiach behali. Viete, je to smiešne, lebo tam sme čítali, že on zobral si to striebro, zobral tie šaty a potom išiel domov a tam to skryl. No na čo mu je také bohatstvo, ktoré si on nemôže užiť? Hej, stal sa bohatým, ale správal sa stále ako chudobný. Hej, nemohol to priznať pred Elizeom, pred nikým. No na čo mu to bolo? Keď to musel celé tajiť ešte aj. Dar bol prednejší ako darca. A preto dopadol zle. A tak sa tento Gecházi stáva pre nás takým antipríkladom, by som to nazval. Takým tým zlým príkladom, že takto človeče nie. Takto to nefunguje, takto to nerob, takto sa nesnáš žiť. Aj tie negatívne príklady sú príklady a sú dobré. V Božom slove čítame, v Jakubovom liste, že každý dobrý údel a každý dokonalý dar pochádza z hora od Otca svetiel. To znamená, keby som to mal teraz inak povedať alebo vysvetliť, že Boh nám dáva iba dobré veci. A dáva ich každému jednému. Lebo každý dobrý a dokonalý dar. To znamená, všetko dobré, čo človeče zažívaš vo svojom živote, to je od Boha. Čiže inak povedané, áno, niekedy zažívaš aj niečo zlé. To však od Boha nie je. Lebo len dobré a dokonalé pochádza od Boha. A ak náhodou zažívaš v tom živote to, čo dobré a dokonalé nie je, tak skús zamerať svoju myseľ a svoje srdce na Boha, lebo od Neho pochádza len to dobré a dokonalé. Všetky dobré veci máme od Boha. Boh nám dáva naozaj všetko, čo potrebuje. Ako som tu na úvod hovoril, od tej žatvy, od toho chlebíka až po tú klobásku, hej, všetko, naozaj všetko, čo potrebujeme, nám Boh dáva. Uvažovali ste niekedy nad tým, že prečo? Nemohol by byť on dobrým Bohom aj bez toho, že by nám dával dobré veci? Podľa mňa jeho existenciu v nebi by to nejakým spôsobom neobmedzilo. Prečo teda Boh chce nám tu na zemi dávať dobré veci? Hoci my teda nie sme dokonalí ľudia, nie sme dobrí, sme hriešni. A prečo nám Boh dáva dobré veci? Napadá vás nejaká odpoveď? Napadá vám nejaká odpoveď? Tak nenapadá vás, ale napadá vám nejaká odpoveď. Na vás? Sa mi nechce s mikrofónom až tam dozadu. Áno, že by láska? Prečo nám to Boh dáva? Že by láska? Čiže ten každý dar, ktorý príjmame, naozaj od toho chlebíka až po tú klobásku, každý dar, ktorý príjmame, je pre nás takým obrazom Božej lásky. My máme Boha, ktorý nás miluje. A to je dôležité. Nie je to, že nám dáva. Áno, dáva, to je fajn. Ale dáva nám preto, lebo nás miluje. A to je to podstatné. Zamerajme tú našu vďačnosť nie len na to, čo dostávame, ale práve na Neho. Na tú Jeho lásku. Ďalej čítame v 2. liste Korinským: a ten, ktorý dáva rozsievačovi osivo a chlieb na jedenie, tam sme pri tej žatve, hej, dá a rozmnoží aj vaše osivo a dá vzrásť plodom vašej spravodlivosti. A teraz dávajte pozor. Z každej stránky budete obohatení vo všetkej dobrosrdečnosti
A tá v nás budzuje vďačnosť voči Bohu. Hej, tu Pavol píše, že budete obohatení. Čiže to, že Boh dáva, je fakt. To sme teraz povedali. Áno, Boh dáva a dáva len dobre. Ale Boh nielen dáva. On keď nám dáva, tak on aj rozmnožuje tie dary, ktoré nám dáva. A to nie len tie telesné, ktoré môžeme požívať, ale aj tie duchovné. Boh je ten, ktorý chce, aby tie dary vzrastali. Aby sa rozmnožili, aby ich bolo viac. A on to nielen chce, ale on preto aj všetko robí. Hej, to sme tam čítali, že Boh to pri vás zveľadí, rozmnoží, on vám pridá. Viete, k čomu to vedie? A to je druhá myšlienka. Vedie to tomu, že keď Boh dáva, dáva aj mne. A aj pri mne zveľaďuje. To znamená, že ja mám dostatok. A keď mám dostatok, tak sa smiem podeliť. A to je zmysel aj dnešnej príležitosti, že máme tie farmárske trhy. Ja ďakujem všetkým, ktorí ste prišli, priniesli, darovali to, čo vám Boh dal. Hej, lebo tam si uvedomujeme to, že áno, Boh dáva, rozmnožuje, mám dostatok, smiem sa podeliť. Hej, že tam sa tá moja vďačnosť stáva praktickou. Lebo s tým, čo mám, čo som prijal, s tým sa smiem podeliť. A robím to preto, nie, že by som chcel nejakým spôsobom frajeriť, že podívajte sa, aké ja mám krásne zemiaky na záhrade. Hej? Nie preto. Robím to preto, lebo Boh bol ten, ktorý prv sa chcel podeliť so mnou. A v princípe on sa podelil úplne, že maximálne. V Jánovom evanjeliu čítame, že tak Boh miloval svet. Hej? Keď som hovoril, že by láska, tak Boh miloval svet. Tak veľmi. Taká obrovská láska, že dal svojho syna, aby nik, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Takže áno, Boh dáva, Boh rozmnožuje, a ja zvyknem povedať, že Boh už prekročil hranicu. Ja som to už veľakrát tu hovoril z tohto miesta, že ja mám 3 deti a žiadne z nich by som neobetoval za nikoho. Pravde som to hovoril Majke, pamätáš si Majka? Hej, že neobetoval by som žiadne z nich za nikoho. Ale Boh, on v tomto tú hranicu prekročil tú čiaru, že on išiel až dal svojho syna. Dal najviac, ako mohol. Čiže máme od Boha rôzne telesné dary. Áno, oni sú dôležité a za ne ďakujeme. Ale Boh nám ešte viac dáva tie duchovné dary a tie sú dôležitejšie. A tak na záver, už posledná veta, ktorú chcem povedať. A môžete povedať spolu so mnou, skúste. Ďaká Bože za každý dar. Ďaká Bože za tvoju lásku. Ďaká Bože za večný život.